príjemný víkend. Zasnú svetla rám, z mesta rýchlo utekám. Tam v dedinkách v údolí všetko prebolí. V kruhu dobrých priateľov, tam stačí len málo slov. Tam zaspíš na priedomí s čistým svedomím. Priatelia, zdravím vás. Opäť je tu Chalupárium. Dnes máme pre vás tie najromantickejšie predstavy o pobyte v prírode, aké si vôbec dokážete predstaviť. Všetko vám ukážeme za predpokladu, že sa tam vôbec dostaneme. Joj. Samozrejme, nebudú chýbať ani pochúťky a recepty. A hudobný host. A keďže rodinkárstvo je v našej spoločnosti, dá sa povedať, bežným životným javom, dnes to bude môj syn a skupina Belasi. Tak poďte, chalani. Čo, pripravení na romantiku? No, vždy. A ty, Miško? Nuške, táto zaveli tak rád. Hore sa! Do lona matky prírody! Tak toto ste ešte nezažili. Chlapci, držte sa, ideme. Ohájo! Len pár míľ hore brehom, rodiť sa žltým senom, potom kývnúť do luna Ohio. A dolu zbehnúť rýchle, pozdraviť krásne, tiché, tak dobre známe pyšné Ohio. Kostol ťa zdraví zvonom, je ráno a tak pri ňom niekoľko ľudí v čiernom posláva. Hoď aj nie všetci milí, do očí predsa byli, široký úsmev a tvár vráskavá. Ohio! Usmiatý kráčaš lesom, tam, kde ťa čaká ruka láskavá. Ohrada, v nej pár koní, zo studne berieš vody, v ústretí beží ti tvár vysnená. V ruke hrst čiernej zeme a zo pár chlapov ženie ku brodu tvoje stádo fľakaté. Rukou priateľsky kývne, chlapom mrak z tvári zmizne a odzdravia ťa ruky zodraté. Ohio! Ohio!
sedlo ťa v stajni čaká, príroda von ťa láka, s prácou na teba čaká Ohio. V sedle sa hrdosť vyhneš, nosom vzduch prudko dýchneš, vzduch, ktorý dá ti tvoje Ohio. Ohio. Nadarmo sme v tejto až zlatokopeckej rokline, kde partia nadšencov, chalupárči, tak povediac, podľa prírodných zákonov. Toto zaujímavé vozidlo UAS, ktoré nás sem doviezlo, je spoločné. Novousadlíci sa tu snažia žiť v súlade s prírodou a chrániť ju v tej podobe, v akej sa zachovala. Jedného z nich vám predstavím. Dobrý deň, vítajte na horách. Ďakujem pekne, dobrý deň. Pán Čabala. Pán Čabala, máte to tu nádherné. Som rád, že sa vám tu páči. Ako sa vlastne táto lokalita volá? No, momentálne sme u Pupkov. A nevyzerá to, že by sme boli u Pupkov, ale, no, ale možno volá to, sa to možno tak. To dobehneme niekedy. Je to tu skutočne nádherné, aj príroda, aj chalúbky. To je vaše, hej? Áno, som rád, že sa vám páči. Nech sa páči, pozrieme sa ďalej. Chlapci! Chlapci, poďme ďalej. Ideme. Je to tu nádherné, ale tí ľudia, ktorí tu žili, museli mať tvrdý život. Čo poviete? Ja som teda osobne nezažil domorodcov, ale mám priateľov, ktorí sú odtiaľto a tí to oni zažili. Nám o tom porozprávajú. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dámy a páni, toto je pán inžinier Potoček, tiež chalupár ochranca. Lyžiarský aktivista, ale chalupu nemá tu u Pupkov, ale na Mojcine. A pán inžinier Pavol Petrík je prednosta okresného úradu v Považskej Bystrici a šéf strany Zelených na Slovensku. Je najväčší fanúšik takéhoto typu chalupárčenia. Pán inžinier, už teraz vidím, že to tak dobre vyzerá, hlavne preto, že určite aj úradníci z okresného úradu chodia povinne brigádovať sem, nie? Ešte neboli, ale je to dobrý nápad a môžeme to zrealizovať. Hlavne pre tých, čo si moc neplnia úlohy. Jasne, treba ich zapriahnuť. No. Čo to? Páni, ja si myslím, že už dlho stojíme. Poďme si sadnúť, nech sa páči k stolu. Nech sa páči, ďakujem pekne. Ďakujem. Ozaj, ako to vyzerá u vás na úrade? Je tam veľa sťažností vo vzťahu k životnému prostrediu? Dosť veľa. A koľkokrát je to aj smutné, ale väčšinou také aj veselé príhody človek zažije pri tom a hlavne je dôležité, aby sa tá sťažnosť vyriešila v prospech toho životného prostredia. A máte nejaké také pikantné nejaké zážitky? No neviem, nepýtal som si o tej pani povolenie, ale nebudem menovať a poviem vám jeden taký príbeh, ktorý nás všetkých zaskočil, keď jedna suseda druhému susedovi vypúšťala močovku rovno ku studni, tak sme prišli a vyriešili sťažnosť, všetko sme to zapísali, no a ona za celý ten čas nám stále hovorila, že prečo ten sused na ňu takú tú sťažnosť podal. A my nám tak už prečo, pani? No preto, lebo keď som bola mladšia, tak som mu nedala, on sa mi teraz takto mstí. No tak my sme v takých rozpakoch zostali, ale sme sa ako balili a išli preč. A ona hovorila, ja vám ten zápis, ale nepodpíšem, kým to tam nebudete mať zapísané. Takže takýto zápis je, no a je v archíve a môže za každý na ňu pozrieť. Ide, takže aj takéto podoby má ochrana životného prostredia. Ale ozaj, akí sú skutoční ochranári? Teda nemyslím tých, čo sa privezujú na elektráreň. Viete, však určite aj oni sa cítia byť ochranári tým, že to robia. Ale myslím si, aj môj názor, aj myslím si názor strany Zelených, keď už budem hovoriť, je taký, že extrémne takéto kroky vedci moc nepomôžu. Každý extrém je škodlivý a preto si myslím, že je o mnoho lepšie urobiť kroky súvisiace, povedzme, priamo s ochranou prírody, niekde v lese, prípadne
urobiť legislatívne kroky na zabránenie nejakých škôd. Proste urobiť všetko pre ten trvalo udržateľný život, ktorý tu chceme zachovať. Ja milujem vedieť tých ochranárov, tých v úvodzovkách ochranárov, ktorí samozrejme sú ochotní v rámci prírody žiť aj v jaskyniach, ale tá jaskyňa musí mať teplo, teplú vodu, elektriku, maximálne pohodlie. Ešte notebook ste zabudli. No a ešte to. Viete, ale hovorím, že vy tu máte naozaj veľmi krásne toto a vy tu ani nejaký taký veľký komfort nepotrebujete však. Ani by ste s ním nevedeli žiť. Nemáte tu bazén s vyhrievanou vodou. Miesto to je potôčik. Ja si myslím, že nám to tu ani nechýba. Ako stačí, keď sa človek prebehne len po tom potoku, v lete trošku nohy schladí a je to v pohode. Tu netreba vôbec veci preháňať. Ako vôbec vznikla táto osada? Táto osada, poviem, ja som tu najstarší osadník. Prišiel som tu ešte ako chlapec. Vlastne ešte vtedy, keď všetky tie chalupy, ktoré dneska sú ako chalupárske, boli osídlené tými pôvodnými obyvateľmi. Akorát tá naša prvá bola ako prázdna. No, bolo to také zvláštne, skutočne, ako keď prídete do iného storočia. Jednoducho, tí ľudia tu žili takým spôsobom tvrdým a ten chlieb, ktorý tu na seba zarobili, bol ozaj tvrdým. No a chalupa, teda tá chalupárska osada vznikla takým spôsobom, že postupne títo ľudia umierali, odchádzali, alebo si ich deti brali dole do dediny. A tak sa tie jednotlivé chalupky uvoľňovali a postupne prichádzali takí nadšenci a niekedy aj blázni, ako nám hovorili, že čo vás to tam ťahá, prečo tam idete, prečo sa tam trápite, keď ešte ani cesty nebolo, všetko sme to vláčili na chrbtoch sem, no ale vedeli sme, prečo sem ideme a dneska sme tu šťastní a spokojní. Pretože v zime toto musí byť nádherné, kopa snehu, čo? Snehu obrovské množstvo, zvlášť poslednú zimu, teda bolo, to sme si užili. To áno. To sme nevyšli ani tým našim farebným ďáblom hore, jedine peši až z dola. Ale zase to bola taká poézia. Romantika. Krása, no, romantika, no. Áno. Ešte keby ste tu nemali ani elektrínu, len to petrolejkov, to by bola romantika. Tak, pán Potoček, u vás je ako na tej ja vašej chalupe? Ja som to mohol trošku ináč povedať, pretože oni, chlapci, začali renováciou starších stavieb, u mňa je to trošku iné. Aj k tomu komfortu ste hovorili, že treba nejaký ten komfort určitý. Ja som začínal na Zelenej lúke robiť chatu, je to stredisko Mojtín, je na druhej strane Váhu, je to iná oblasť, aj tá, proste je tam trošku listnatých hor, viac je to Stražovská hornatina, chránená krajinná oblasť, kde tie podmienky sú teda tvrdé, na čo sa týka životného prostredia. Ale tak ako hovorím, že začínali ďaleko skôr, pred 25 rokmi v práci, každý chcel niečo nové postaviť, lebo tak vyrastali sme kdesi inde. Byť v paneláku nezodpovedá nejakým predstavám, keď je človek ako zvyklý chodiť kdesi do prírody a žiť s ňou. Jak som hovoril, tú prírodu treba mať aj v krvi. Treba to ako si s tým cítiť. A my si tu nájdeme čas, čo by sme mohli možno ležať, nejakú siestu mať nedeľnú, ale zoberieme vrecia, pozbierame smeti, pozbierame haraburdy, ktoré sú po potoku. A nájdeme si ten čas, a pretože s tou prírodou cítime. Aj toto je určitý spôsob prejavu ochrany prírody. Je, určite. Potom, viete, jedno ma tiež trápi, že hovoríme nie elektrárne, nie atomové, nie tieto, ale energiu potrebujeme, hej? Ale ja tu na Slovensku je naozaj veľmi málo tej čistej energie, tie slnečné kolektory, povedzme. Ano. Vy ste spomínali tie malé elektrárne na malých vodných tokov. Áno, bohužiaľ je to tak. Neprikladá sa u nás veľký dôraz práve na túto čistú energiu. A je veľa, poviem aj legislatívnych problémov, zaviesť takúto čistú energiu. No a povedzme tie slnečné korektory alebo tie malé vodné elektrárne by skutočne bez akýchkoľvek problémov v čistých chatárskych osadách alebo povedzme aj v menších obciach, kde sa nedá doviesť plyn, tak by mohli slúžiť práve na zabezpečenie tej energie. Bohužiaľ, naši ľudia ešte, možno nechcem ich uraziť, ale sa dívajú dopredu tak krátko zrako a keby si takéto niečo zaviedli, aj keď dneska je to drahé, tak by zistili, že možno opäť o 10 rokov sa im tie náklady vrátili a potom vlastne už len zarábajú na to. Áno. Vy pracujete cez počítače, pán Potoček, hej? Ja len verím a dúfam, že na chalupe nemáte žiaden počítač. Tak počítač nie, ale
Mám kotol, ktorý je riadený mikroprocesorom. Je to na splínovanie dreva. Som bol nakoniec prinútený to tak riešiť, lebo klasické vykurovanie v kotli prináša aj ten problém, že treba stále chodiť pokladať. A návšteva u priateľov sa niekedy pretiahne a príde človek aj vyhasnuté. Takže toto je riadenie takýmto systémom je ďaleko lepšie. A riešil som to tak, že je tam ústredné kúrenie, pretože pôdorys je obložníkový a mať tam lokálne kúrenie, ja neviem, 3-4 kachle, tak je to takto vyriešené. Mám to napojené na krbovú vložku ako výmenník tepla, ktorý odovzdáva, a sú zabudované aj slnečné kolektory, takže... Tak vy máte, vy? Je tam no, také niečo. Vy ste si zobrali tušku a papiera, ste si to zrátali, veľmi múdro. Vás nikdy nelákalo prestavať túto chalupu, robiť to komfortný dom s takým vykurovaním, s mikroprocesorom? Ale pravda, že keď sa opravuje, najlepšie je všetko zbúrať a postaviť to na novo, ale dostal by som sa do toho, že by som nemal to, čo mám, a vlastne už by som nebol na chalupe, ale v rodinnom dome, a to som nikdy nechcel. Vy som chcel len chalupárčiť, to sa mi páčilo, ale ja si myslím, že už dlho sedíme, môžeme sa ísť pozrieť donútra. Veľmi radi. Nech sa páči. No máte toto nádherné, krásne, také, také milučké. A viete, že kameň a drevo, ako to vidím, je najkrajšia kombinácia. Ale určite ste to v tomto stave nekúpili, čo? To nie, ale snažili sme sa, aby ten charakter, ten exteriér zostal. A už potom sme si to len dorobili tak, aby aj vyhovovalo, aby to bolo praktické a účelové. Výborné. Môžem? Nech sa páči. Dobrý deň, pani domáča. Dobrý deň, vítajte u nás. Páska, vám ďakujem. Máte to tu krásne. Ďakujeme. Teplúčko, útulne, drevo, nádhera. I vy ste nám to čo aj pripravili. Také maličké pohostenie. A čo je to? Viete, čo sú to? Mesové placky s lečom, a manžel doplnil tento recept ešte o huby. Takže mesové placky s lečom a zubami. Manžel varí? No, akurát tak praženicu, to zvládne. A veľmi dobrú. Môžem páči? Ochutnať? Pravda, že? Chutí? Veľmi dobré. Aj hrybíky, aj lečo, aj to tak trošku štipláve. To je výborné. No, práve marikovské ryby. Áno. Môžem sa pozrieť do izbičky? Páči. Dobrý deň! Krásna izbička, ako zo škatulky. Nevidím, že je to hubársky kraj. Ale stropy máte nové, však? No, ono sú nové, ale urobil som ich tak, ako boli presne pôvodné. Áno. Aby to zostalo a proste malo to tú štruktúru, ako to bolo. Tak čo, synu, a vy, kovboji, vy aký máte vzťah k prírode, čo? Už ako vidíš, veľmi pozitívny, lebo v prírode nám veľmi chutí. No tak moment, toto je seriózna relácia, to sa piť nebude. S vami hovoriť asi o chalupách je zbytočné však. Veľmi by si sa čudoval. Po tvojej lavici napríklad je šerif tzv. Trámskej osady, ktorá má históriu už 30 rokov napríklad. Nepoved. Takže by si neveril, že od Kačína na Železnej studničke snáď až po Vysoké Tatry existujú po horách spústy a spústy chatiek a chalup svojpomocne vystavaných práve trampami, čundrákmi a kotlikármi a všetkými týmito lesnými mužmi, ak my hovoríme. A to slúži všetkým trampom, hej? Áno, pravda, pravda. A preto oni majú vždycky také svoje určité organizácie, alebo svoje, povedal by som, trampské osady. A keďže ja som nikdy nechcel byť organizovaný, vždy som sa stal len handrovým chalupárom.
Aha, to znamená, že som, áno, dal si len stan na chrbát a išiel som do lesov. Takže preto si sa mojej chalupe tak vyhýbal, čo? No, a nespomínaš na tú brezu, čo sme spolu sadili? A ten trativor, čo Igor pucoval? No, mal som sa čo opýtať. Viete čo, radšej... Breza už vykopala, trativor... No dobre, to ste vyrobili, ne? Takže chlapci, radšej niečo pekné zahrajte. Samozrejme. Vlastnícke sklony, no nezbieram auta a rodinné domy. Priznávam, nerám, mám chuť zjať si ženu, no tá, ktorú hľadám, má nadmernú cenu. Priznávam, nerám, čo mal som, už nemám, čo kúpil som draho, ti hneď laco predám. Priznávam, nerám, že nemám rád lečo a nechápem ľudí, čo vravia stále prečo. Zamení a pred slnkom schovávam hlavu si v tieni. Priznávam, nerád, mám ešte chuť byť sa do chlapčenských rokov, vkrádať sa a vžiť sa. Priznávam, nerád, že chcel som byť iný, však rád nosím trička a zodraté džíny. Priznávam, nerád, že z chlapca chlap býva, kto nezmúdrel za múdrych občas sa skrýva. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Vítajte, Miško. Dobre sme u Petríkov. Na prvý krát ste trafili. Dobrý Vítajte. Večer. Vítajte, dobrý večer. Nech sa páči, ak je na Slovensku zvykom, nech sa ponúknite. Ďakujeme pekne. Áno. Poďte ďalej, nech sa ľúbi. Tak. Áno. Dobrý. Dobrý. Tak na vaše zdravie. Na zdravičko. Typická kopaničiarská drevenica, zdá sa byť zachovala. Je to originál? Áno, je to originál. Patrila k tým najzachovalejším tu, na tej kopanici. Tak sme spravili len zo pár takých konzervačných úprav, aby to zachovalo sa. Takže nemal som toľko roboty, čo môj kamarát Peter na tej predchádzajúcej. Aha, krásny muzeálny kus. Žarnov. A viete, že na takomto som mlel obilie? Samozrejme, pri jednej filmovačke, to sme točili na Orave film a musím vám povedať, nebola to ľahká robota. Je to drina. Aha, slniečko nám už zapadá za kopec. No, veru. To je taký pravý čas, aby chalupári si sadli po celodennej robote k ohníku a pokecali o všetkom, čo dneska zažili. No, ohníček, romantika, ale k tomu patrí aj muzika. Chlapci, ide sa. Ejha, tu sa niečo chutné pripravuje. Čo je to, pán Potoček? No, nech sa páči. Udené rybky. Aha. Tentokrát sú to pstruhy. Ako sa to pripravuje? Teda, jak sa to údi? Samozrejme, od spodu na pahrebe? A nie, je to proste v tej nádobe, v tom zariadení, ako v tzv. Mini údiarničke, kde sa dajú štiepky. Je potrebné, aby boli vlhké. Čerce, takže to áno, sa súčasné pary. Áno, odporúča sa jelšové drevo, ktoré je veľmi dobré pre tú rybku. A ryba je len posolená, zatvorí sa, za 20-30 minút je to hotové. Nepochybujem, že to bude vynikajúca delikatesa. Nech sa páči ochutnať. Ideme k stolu. Á, no. Chlapci, toto mi pripomína tie vaše klobúky, ten ohníček. Ďakujem pekne. Pripomína
našu slovenskú kovbojku, ktorú som točil v Tatrách, síce Vysokých Tatrách, ale Noční jazdci sa to volalo. Ale nikto by nedokázal, ani náš architekt filmový, urobiť takúto drevenicu. Tam sme síce ručne otesávali stromy, sami sme to robili priamo vo filme, ale takto krásne, nádherne sme to neurobili. To boli gorali, hej, hore na Spiši. Toto je aký štýl? Toto je štýl taký valašský. Tieto kopanice, čo sú tu v týchto dolinách Marikovskej aj Papradňanskej, je vlastne valašské osídlenie, zhruba okolo toho 15. 16. storočia. No a to je ich, teda, robota. A Valasi to neboli pôvodne Rumuni? To boli Rumuni, áno. Rumunský pastier. Presne tak, áno. Som chodil po jednom. Toto je ale krásna robota, krásna práca. Ej, takú chalúbku by som chcel mať. No nič. Som rád, že sa vám tu páči. No, nech sa páči, poďme jesť. Chlapci, ideme ochutnať. Nech sa páči. Tuto delikatesu. Údený pstruh. Údený pstruh. Tak takto rýchlo sme sa k záveru ešte nikdy neprepracovali. Tak čo, splnili sme, čo sme sľúbili? Ja si myslím, že áno. Pre dnešok dovidenia a teším sa o mesiac na naše stretnutie pri výročnom chalupáriu. Ty si nik, hraj. Ale no. Vynikajúce. Čas teraz poviem vám príbeh, ktorý snáď nemá zlatý rád. Niekto stratí sa skôr, než niečo z toho pochopí. V horách vysokých, kde už končí svet, v mestách bohatých, čo sú samý kvet, ľudia poznajú muža, ľačo slovom roztopí. Sláva už dávno zapadla, prachom roklín stáva zas. Melódia v piesni nádej má, stále počujem ten hlas. V noci prišiel k nám človek a s ním sem, človek s gitarou vlasy, samá srieň, že sa odmení za noc svojou vlastnou pesničkou. Ruka na strunách a s ňou tichý spev ľahko premenil slzy na úsmev. Potles nečaká ráno, zmizie človek s gitarou. Lásku k piesni nechal nám, preto mám ten príbeh rád. Kto neverí dávnym príhodám, roztopiť neskúsi ľad. Príbeh stále nedá mi spať a preto musím tu pieseň hrať. Nikdy neskončím, nikdy nezostanem s ňou stáť.